Čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videu a dnes to bude vlog zo súťaží aj z fotenia. Určite tam bude aj niečo z tréningov. Už mám na sebe naladené moje tričko a aktuálne sa chystáme smer plný kesov. Budem tam dnes fotiť, možno niečo aj točiť. Ak nezabudneme, ak bude čas, na konci si popretekám aj ja, takže uvidíme, ako to všetko dopadne. Máme deň pred pretekmi. Ja tu už za počítačom pracujem na nejakých darčekových poukazoch, ktoré chcem akože do výhry výhercom zo súťaže. A taktiež robím aj ponuku na fotografovanie, ktorú by som tam chcela niekde povesiť, ak by bola tá možnosť. A tiež som si vytlačila prihlášku na preteky, tak to budem teraz vyplňať. No lenže sa nám stali menšie komplikácie, sme to tu tlačili už normálne na ten papier na fotky a prvý, druhý, ale do tretice všetko dobré, takže chudátka, tieto dva sa minuli akože úplne zbytočne. A tak to vyzerá poukaz, ktorý tam môže jeden výherca dostať. A tu už pracujem na tej ponuke, ale len to nie je ešte dokončené. Najväčší problém je, že sa neviem rozhodnúť, že aké fotky tam dám, lebo toto je ako, ja som tak nerozhodná v tomto, ale už to čoskoro bude hotové. Máme hotovo, už sa nám to tlačí. Dobrý. Tu už sú chystačky v plnom prúde. V jazdeckom klube jazdiareň už je pripravená. Akurát s frajerom dávame banner. Hotovo. Západ slnka. Dievčince už chystajú ceny. Disciplínou, kde sa zobrá... Teraz, keď ma natáčaš, to pamätám. Áno, počkaj, niečo skúšam. Zbytočne není. Počkaj, ideme sa odsačiť. Poď. Aj, super. Áno, nastávajú krížiky open, takže už idú starší jazdci a sú tu nádherné kone, ja mám zimomrievky normálne ako super a idem už aj fotiť. Čaká sa na rozhodcu, kým zazvoní a pôjde na štart. My tu máme takto dýchanské stoličky a sedíme z tú chladočku. Tak toto vyzerá inak, že to nikdy nie je, ale je to tu fakt plné. Tam vzadu sú väčšinou ľudia s koňmi. Kaja už hlási. Tam z maringotky, tam majú pekne aj bufetík občerstvenia, môžete tam vidieť aj ceny, medaily. A tak. Konečne obedujem. Som myslela, že dneska sa k tomu ani nedostanem, ale našťastie priateľ mi doniesol obed, ktorý som si tu objednala a
trošku ma zastupuje on teraz s fotením. On je tiež fotograf, dokonca fotí dlhšie ako ja, takže sa nemusíte strachovať, čo sa týka záberov. Hlasím sa z auta, šla som sa už prezliecť. Ešte je vyhlasovanie výhercov z parkouru, ale už som si musela nabiť foťák, pretože už sa mi chudák vybíja. A ešte potrebujem ho na jednu celú disciplínu mať funkčný, takže sme ho dali nabiť. No a čo si za tancopity, už sa pomaly pôjdem prezliecť, nech potom stíham, pretože pôjdem pretekať Extreme Trail, ale chcem ho aj pofotiť. Takže nech stíham všetko. Mali sme dneska menšie komplikácie s foťakom, pretože neviem, či z tepla alebo z čoho, ale odmietal mi fotiť. Takže som mala trošku nervy, ale potom sa to opravilo. A to som dala po noštičky, až sa nikto nebudú. Teta. Všetko bolo nachystané, že oni boli nachystané, že som nebudú. Odtiaľ to, po túto hranicu budete kúsať, že na vás odtiaľ to. A tak aj pôjdete, všetky 4 nohy musia byť vonku, a potom ešte nejaké to, dobre? Vidí nejaký, takisto aj s mostikom to bude, vidí nejaká prekážka predtým. Nie, šéf krúžku platí. Šéf krúžku, lebo tam... Odchoď mi to, prosím ťa. Presne ukončila svoju trať Extreme Trailovú časom 4:12:50. 14 povolený, ešte pani rozhodčí na bomboní. Tu máme majiteľku. Všetko. Tu máme všetko. Z Joko plný kesov. Majiteľku, terenérku, rozhodkyňu, moderátorku, bufetárku. Kajuža, povedz nám niečo k dnešným pretekom. Dnešným pretekom, že je teplo, potím sa aj na miestach, o ktorých som nevedela, že sa to dá, ale našťastie zvládame to nejako, niekto to zvládajú, už máme poslednú disciplínu pred sebou, takže práve prebieha Extreme Trail, kde ide takže budeme držať palce. Áno. A potom sa asi všetci pustíme ostrekovať a postavíme sa tam. Podpostrekovať? Áno, podpostrekovať. A v tejto chvíli máte štart povolený. See
táto dvojica nám pomáha to pretína časomieru a je v cieli s časom 4 minúty a 20 sekúnd približne. Poprosíme potlesk, takže 4 minúty 15. Máme už po súťaži, ja som bola posledná, ale po mne išla ešte jedna baba, pretože musela aj zopakovať. No a teraz uvidíme, ako vyhodnotia. A moje pocity z toho, že už som išla aj lepšie. Ale nevadí, aj taký sa dní, ale ja, že má toho dneska dosť, ja tiež pofotení, takže nevadí, skúsili sme. Podporu, na budúce to bude lepšie, aj toto sú ale Ja som išla chytiť tie hodiny a ona už ona sa opie, ona to kúkala. Ja som kúkala. Ja som nie. Tretie. Udičko. Čilty. A čo? Pači, už nepotrebujeme. A po rampaniu. Na druhom mieste, a po rampagovi samozrejme. Na druhom mieste sa umiestnila teda mama, Ajša, jazdcom Hanka Jančová. Aká mama, taký syn. Ale na mamu si ešte makať, aby ju kontroloval. Ajoj, ako keď sa tu jeduje matači. Dobrú trenérku mám, čo ti poviem. Ty si hodnotila teda? Hej, tento áno. Lebo akože oni napríklad prvé dve boli rýchle, ale zase nebol tam až taký rozdiel, aj ty si mal... Tu asi si aj posledná. viem, len som sa pýtala, či si to ty videla, vieš, no tak nenapadne. Jasne, všetko. Aj tuto na začiatku si tým kuželom pohla a tuto si bránku, do bránky si nacúvala dvakrát. Tak, jaké bolo Jelka? Ja myslím jednu spršku, neviem, či si nedám aj ja. Som jej dala pamusok a potom mi dával pusinky. Som hovorila, že už ti nedám a dám mi pusinku. Ja ti dám. Jaj, ani sa nemusíš usmiať, ty si zaslúžila bez toho podnešku. Áno. Áno, už nemám. Ideme dať papinku.
No. My už máme po pretekoch a tada! Nechápem akože, jak som mohla to druhé miesto dostať. Tak sa teším, ty brďo. Fakt som to akože nečakala, ale hlavné bolo pre mňa, aby som sa neumiestnila na tých mimo prvého, druhého, tretieho miesta. A to ani tak nebolo, reku, dobre, okej. Ale ja som si myslela, že skončím možno tak tretia, ale druhá. Teším sa. No ale každopádne dočubali sme celkom bránku a tuším ešte aj na L-ku. Tam som ťukla kavaletu, takže tam sa to dogabalo. Čas sme mali celkom dobrý, ale asi sa to ani nemeralo na ten čas, takže to je celkom zbytočné. No, nie som si teraz úplne istá. Ale je to tam. Je to tam. Teším sa. Aj šika bola úplne superová. Na tréningu bolo niekedy, že dobre, niekedy zle. Tak som bola v takom otázniku, že akože ak to tu dopadne. Ale fakt, ako druhé miesto som nečakala. A potom sme ju išli osproškovať. Dal sme pamlsky. Sa tešila, joj. Taká už bola spokojná. A moje pocity sú, že som to nečakala. Fakt. Takže teším sa za druhé miesto. Chcem sa veľmi poďakovať aj mojej trénerke. Samozrejme chcem poďakovať aj ľuďom, ktorí si vypýtali fotky. Ešte keď ste si ich vypýtali aj pred pretekmi, ešte lepšie, lebo je vtedy väčšia istota, že budete mať viac záberov. To je všetko z dnešného videa. Dúfam, že ste si tento vlog užili a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!